Takže zdravím všetkých divákov a vítajte pri silvestrovskom špeciále, ktorý je preto, lebo ako viete, blíži sa Silvester. Požiadal som viacero zo známejších československých youtuberov, aby sa zapojili do môjho silvestrovského videa. Takže si dneska trošku zaspievame a dúfam, že si video užijete. Dúfam, že sa video páčilo a ešte raz ďakujem všetkým let's playerom a youtuberom, ktorí sa zapojili. Fakt si to vážim, že som vás takto mohol zmanéžovať na poslednú chvíľu a že ste to všetci spravili výborne podľa mňa. Týmto aj chcem poďakovať divákom, že som už rok na YouTube a že ma takto podporujete a je to proste mega medzi nami. Viete, cítite tú iskru, že? Cítite to, že? Je tam iskra, keby ste si nevšimli. Takáto. Takže...